Čo tu trieskáš, čo chceš? O teba nič. Idem za Lenkou, kde je? Nedvíha mi. Nie je doma. Lenka! Povedal som ti, že nie je doma a nezjav tu. Neverím ti. Ty čo si myslíš, že som ju tu zamkol niekde v kúpeľni alebo na balkóne, alebo čo, som ju priputal k radiátoru? No, od teba sa dá čakať čokoľvek. Ale okej, ak to nie je, tak na ňu počkám. Nech sa páči, ale počkáš na chodbe. Prečo? Máš tu zase nejakú babu? Prosím, to čo si dovoluješ? Ty čo si dovoluješ podvádzať moju najlepšiu kamošku? Navyše tesne pred svadbou. Aha, tak tebe to asi Lenka nepovedala, ako to v skutočnosti bolo. A ďalšie tvoje klamstvá? To ja naozaj nepotrebujem vedieť, pretože názor na teba už mám dávno. Napodobne, a bude asi najlepšie, keď sa my dvaja budeme vydať čo najmenej, alebo najlepšie vôbec. A neželám si, aby si Lenke a mne pokazila náš veľký deň. Dovidenia, slečna Wernerová. Čo mne záleží, jedine na mňa.